my God! Okay, it's happening. Everybody stay calm. What's the procedure, everyone? What's the procedure? Stay calm! Wait. Everybody calm down! No! Dneska to tešila, že to budeme hrať, ale ja som prokrastinoval. Ja som hral vzhľadom Dotu a šiel som si proste ľahnúť a brainrotil som. Som na seba skurvene nasratý. Lebo takto sa proste nerobí, ak to sa kurva nejde za vlastným snom. Som nasratý ako piča, reálne vážne. Musím sa postaviť. Chápeš? Som nasratý. Ako je povedal Robert Fico, tak sa to nerobí do psej matere. Nevadí. Som len človek a učím sa z vlastných chýb. Zajtra stávam skôr, zajtra stávam o 7:00. Som teraz volal s mojou rodinou, s mojou sestrou a s mojou úžasnou maminkou, že zajtra, prosím pekne, mi bola dovtedy, dokým nevstanem. And the Oscar goes to